Všetci ho odpísali len vďaka obalu a pritom desi vnútri má super povahu. Škaradý Quasimodo nikoho neláka, ženy chcú pekné telo Mickeyho Černáka. Dnes ale bude frajer, dá si Bacardi, disco barera tu za Halloween party. Po 4 poldecákoch škótskej rašnej, tanci to natrejú tu aj hudbe vážnej. Minule sa v disco bare strieľalo, Mississippi a Colin Policeman. Upírovi nad ránom zajebalom a všetci 4 pritom boli smen.